Čaute, moje meno je Mário a vítam vás na kanáli Varíme a pečieme. Dnes si spravíme kuracie prsia so šampiónmi na smotanovej omáčke a budeme podávať s rýžou. Hore vám dám link, ako pripravujem rýžu ja, tak môžete skúsiť. A poďme si ukázať, čo budeme potrebovať. Šampióny, hladkú múku, smotanu na varenie, cibula, cesnak, sol, horčica, korenina kura, čierne korenie. Kuracie rezne si rozpolieme na polovicu. Osolíme, pridáme mleté čierne korenie a pridáme korenie na kúra, prípadne grilovacie korenie, kto ako má rád. A nakoniec kuracie prsia z jednej strany potreme horčicou. A odložíme ich na 30 minút odpočívať. Ako nám kura odpočíva, tak si nakrájame cibulu. Nakrájame si 2 stručiky cesnaku. Nakrájame si šampiňóny. Ja ich nechám na takéto väčšie kúsky. Ubehlo nám približne 30 minút, medzi tým som si dal uvariť rýžu. Teraz každý rezeň obalíme v múke. Do panvice sme si dali olej a trošku masla a kuracie rezne teraz osmahneme z obidvoch strán. Kuracie prsia, keď sa nám opiekli do zlatistá, dali sme si ich do zapekacej misy. Do výpeku pridáme cibulu s cesnakom. Krátko orestujeme. Pridáme nakrájané šampiňóny. A celé to porestujeme 5-10 minút. Keď máme hríby opražené, zalejeme to smotanou. Osolíme, pridáme korenie, necháme chvíľočku povariť a celú túto zmes vylejeme na kura. A takto pripravené kura dáme teraz do vyhriatej rúry na 180 stupňov približne na tých 35 minút. A máme navarené, ja verím, že vám bude chutiť. Nezabudnite dať ešte na video like, odber a koment a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte a dobrú chuť.